Šparga obsahuje vitamíny A, B, C, Ečko, Kčko, kyselinu pantotenovú, kyselinu listovú, kyselinu glutámovú, železo, horčík, draslík, mangán, selen a vlákninu. Má výborné antioxidačné účinky. Pôsobí ako prevencia pred rakovinou. Prečistuje močové cesty a obličky. Normalizuje hladinu cukru v krvi, lieči chudokrvnosť. Patrí k prírodným omladzovacím prostriedkom, má detoxikačné účinky, pôsobí ako afrodiziakum. Pomáha pri ekzémoch, kožných ochoreniach, zvyšuje kvalitu vlasov a nehtov, zlepšuje zrak, zmierňuje šeroslepotu, chráni telo pred zápalmi, upokojuje, znižuje nervové napätie.